Po víkende vítajte pri obrazovkách, sledujete správy. Presne pred mesiacom bol v Srbsku zaregistrovaný prvý prípad koronavírusu. Na dnešný deň podľa aktualizácie o 15. hodine máme nakazených 2200 občanov. Za posledných 24 hodín bolo v našej krajine testovaných 1192 ľudí, z čoho 292 vzoriek bolo pozitívnych. Bohužiaľ za posledný deň zomrelo 7 ľudí, a to traja muži a 4 ženy s priemerným vekom 64,5 roka a celkovo za celý mesiac boj s covidom prehralo v Srbsku 58 pacientov. Hospitalizovaných máme dnes 1197 pacientov, z nich 101 je na respirátoroch. Novým ohniskom sa stalo už aj mesto Nový Pazar, kde je 22 nakazených, z toho 3 deti vo veku do 3 rokov. Vo svete je aktuálne nakazených 1 287 000 ľudí a 70 000 z nich zomrelo. V piatok na Belehradskom letisku pristálo lietadlo spoločnosti Air Srbie, ktoré sa vrátilo z Číny so 14 miliónmi ochranných rúšok a s dvoma strojmi na výrobu rúšok, ktoré patria čínskej firme Healthcare. Rovnakým lietadlom k nám pricestovalo aj 14 odborníkov z Číny, ktorí pomôžu našim ľuďom spustiť stroje do prevádzky a zaučia ich. Nová výroba rúšok sa bude realizovať práve v Starej Pazove v priemyselnej zóne. Všetky všeobecné nemocnice v Srbsku dostanú transportné respirátory, vyhlásil prezident Aleksandar Vučić, ktorý obišiel skladové priestory Milšpet Group v Krneševciach, ktoré sú momentálne určené na skladovanie medicínskej výbavy pre zásobovanie zdravotníckych inštitúcií. Prezident chcel verejnosti predostrieť obraz, o aké obrovské rozmery tu ide a prečo je potrebných toľko lietadiel na prevoz materiálu. Ďalej povedal, že máme dostatok pomôcok, ktoré sa ešte nepodelili, a každý deň sa doplňajú nové a nové zásoby potrebné na boj s COVID-19. Prezident Aleksandar Vučić navštívil dnes predpoludním Nový Pazar, ktorý sa stal novým ohniskom koronavírusu. Mestskej nemocnici doručil 10 klinických a 3 transportné respirátory a tiež ochranné pomôcky. Tiež prisľúbil, že táto nemocnica čoskoro dostane aj 5 neinvazívnych respirátorov. Riaditeľ nemocnice Mecho Mahmutovič sa poďakoval za doteraz najväčšiu pomoc, ktorú nemocnica dostala v najdôležitejšom momente, a povedal, že v Novom Pazare je nakazených koronavírusom 22 pacientov, z čoho sú 3 deti vo veku do 3 rokov. Dnes ráno po 8. hodine odletelo lietadlo A319 z belehradského letiska Nikola Tesla do Bratislavy, aby odtiaľ priviezlo naspäť občanov Srbska, ktorí ostali zablokovaní na Slovensku. Krátko po obede sa lietadlo vrátilo do Belehradu, bolo plné a na palube viezlo 145 našich občanov, ktorí teraz musia ostať v povinnej 14-dňovej karanténe. V sobotu ráno sa na ceste medzi Starou Pazovou a Golubincami stala tragická dopravná nehoda, pri ktorej do seba narazili dve autá. Jedna osoba utrpela zranenia nezlučiteľné so životom. Nešťastie sa stalo v zákrute, ktorá je považovaná za kritické miesto, kde častejšie dochádza k dopravným nehodám. Polícia v Rume pristihla 47-ročného muža, ktorý v tzv. Policajnom čase, keď je zákaz vychádzať z domovou, šoféroval auto a k tomu aj pod vplyvom alkoholu. Vodiča zadržali na 12 hodín, bol predvedený pred sudcu, ktorý mu za priestupok porušenia policajného času a za dopravný priestupok udelil peňažný trest vo výške 150 000 dinárov. V celom Srbsku, tak aj v Starej Pazove, počas víkendu platil najdlhší zákaz vychádzania, a to od soboty od 13. hodiny do pondelka rána do 5. hodiny. V našej obci boli občania disciplinovaní, nevychádzali z domovou a ostali doma alebo sa venovali prácam vo svojich dvoroch a záhradkách. Zaznamenané boli len 3 porušenia nariadenia, ale vo všetkých 3 prípadoch išlo o občanov mimo Starej Pazovy, ktorí autom len prechádzali cez našu obec. Polícia počas víkendu kontrolovala okolo 200 ľudí, ktorí vyšli von počas trvania policajného času, ale všetky osoby mali pri sebe potvrdené povolenia. Od 1. apríla sa začal elektronický zápis prvákov do základných škôl v školskom roku 2020-2021. Ide o deti, ktoré sa narodili od 1. marca 2013 do 28. februára 2014. Aj deti, ktoré sa narodili neskôr, teda od 1. marca do 31. augusta 2014, môžu sa prihlásiť do prvého ročníka, ale musia prejsť testovaním, či sú dostatočne zrelé a spôsobilé na nástup do vyučovacieho procesu. Bližšie informácie o zápise prvákov
žiakov do Slovenskej základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka, nám povie riaditeľ školy Janko Havran. Potrebné je niekto, kto má ovlaštenie, aby prihlásil rodičov, tých, ktorí sa už prihlásili do škôl, že majú záujem sa zapísať do danej školy, aby ich prihlásil na sajt e-uprava, alebo tí rodičia, ktorí to ešte nevyužili tú možnosť, ktorí sa neinformovali ešte a i nevyjadrili záujem, do ktorej školy by sa chceli zapísať, oni to môžu urobiť priamo na sajte e-uprava. Znamená, alebo to urobia rodičia, ktorí neurobili, alebo urobia osoby zo škôl, ktoré majú tam možnosť prístupu, alebo znamená vlastne to je to, áno. A taký váš odhad od septembra, čo si myslíte, koľko tried sa otvorí prvého ročníka? 2 na 100% sa otvoria, jedna srbská, koľko bude slovenských, jedna bude na 100% a možno budú aj dve, to závisí od záujmu rodičov. Všetky potrebné informácie nájdete na internetovej stránke školy hjcmelik.edu.rs alebo na facebookovej stránke školy alebo na stránke ministerstva školstva. Ruská spoločnosť RŽD International a domáci stavbári dokončili prebíjanie pravého tunela Čortanovce na budúcej rýchlej železničnej trati zo Starej Pazovy do Nového Sadu. Riaditeľ RŽD International v Srbsku, Mansur Bek Sultanov, bol pri spomínaných prácach prítomný a uviedol, že tunel bude mať dĺžku 1,1 kilometra a že celá časť trate od Starej Pazovy do Nového Sadu bude dokončená v dohodnutom termíne, teda do novembra 2021. Sultanov uviedol, že aj keď kvôli mimoriadnej situácii, kvôli koronavírusu pracujú v sťažených podmienkach, priechod cez pravý tunel bol urobený ešte pred vytýčeným termínom, ktorý mal byť v polovici apríla, ako to prisľúbil vláde Srbska. Časť rýchlej trate Stará Pazova Nový Sad budujú ruské železnice v spolupráci s našimi domácimi firmami. Celková dĺžka je 40 kilometrov a je to časť budúcej rýchlotrate z Belehradu do Budapešti, po ktorej budú môcť vlaky jazdiť rýchlosťou až 200 km za hodinu. Zajtra po celý deň jasno, slnečno, bez oblakov s teplotami od minimálneho 1 stupňa do maximálnych 17. Mierny vietor k nám zafúka z východu. Aj dnes si spomenieme na meninových oslávencov. Dnes má meniny Irena, zajtra Radhošť. Všetko najlepšie. A to už bola bodka. Ďakujeme, že ste nás sledovali a dovidenia zajtra.